si za komedia? Dobre, som tu vyredený. Tu z jeden deň, nech sa páči. RTVS. A my sme aktuality a sme. A sme. Ďakujem. Počkajte, ako ďakujeme. Máme pozvánku? Máme pozvánku. Normálne tlačová. Aktuality nemáte. Ale bolo to... Máme pozvánku, to bolo v tlačovej agentúre. V tlačovej agentúre to bolo písané. Oficiálna pozvánka pre mladia. Prečo nechcete pustiť? Dobrý deň, agentúra. Na nás prečo nechcete pustiť dovnútra? Takže pravda si tam môže. To akože toto čo je? Dobrý deň. Neviem, prečo sa vás nepustí. A viete nám to zistiť? A viete nám to vybaviť, že by tam mohli ísť? Ale ako ste už tie? Traktor TVCZ a tu a teraz sa majú. Môže sa vytať denník štandard? Púštite, či nie? Pýtate sa ma šéfredaktori denníka NSMEčka Aktualit, prečo tu nie ste? Lebo ste politické denníky mladého Šimečku.